ešte vám bude ľúto za kuchyňou vašej mami. No, ja to nebudem mať ďaleko. Zavoláš mi, ak ti ostane. A mne to môžete po niekom poslať. Aj my máme pre vás jednu takú veľkú novinu. Chceme predať dom. Čo? Chcete predať náš dom? Čo budete robiť? Kde budete bývať? No tak rozmýšľali sme, že si kúpime byt v centre. V centre? Keby som to vedel, tak ostanem bývať s vami. No tak predávame dom, pretože odchádzate. Ak by ste tu ostali, ostali by sme aj my. A čo bude s nami? No vy tu už nebudete. Ale čo keby sme chceli prísť? Pozri na Tomáša. Ale neboj sa, samozrejme, mysleli sme na to. Budete mať u nás vždy jednu voľnú izbu. Jednu? Veď sme traja. Tak ja sa každopádne už neplánujem vrátiť, takže ak vám stačia dve voľné izby? No, ak sa vrátite vy dvaja, tak môžete byť spolu v jednej izbe. No super. Ja mám lepší nápad. Počúvam. Mohli by ste nám dať naše dedičstvo a my už si nejako poradíme sami. Nebudete musieť hľadať byt s extra izbou. Vaše dedičstvo? Aké dedičstvo? Však keď predáte dom, tak vám ostanú nejaké peniaze. Tie rozdelíte medzi nás troch a nebudete sa musieť o nás starať. Budete voľní. No, to je veľmi milé, že myslíš aj na nás dvoch. Ale dedí sa vtedy, ak niekto zomrie. A na to sa ešte nechystáme. Tak dobre, ale ja si myslím, že je to najlepšie riešenie. Takto sa môžete vyhnúť aj hlúpym myšlienkam. Akým hlúpym myšlienkam? No, že by sme si želali vašu smrť. Trochu ti preskakuje, nie? Tak nechcem tým naznačiť, že by som si želal vašu smrť, ale mohli by sme si podvedome myslieť, že bude pre nás vaša smrť ako výhra v lotérii. No a keďže vás mám príliš rád na to, aby som si to podvedome myslel, tak si myslím, že by bolo najlepšie, aby ste nám dali dedičstvo čo najskôr. No, teda takto. Ja neviem, ako funguje tvoje podvedomie, ale tvoje svedomie nie je nič moc, Oliver. Každopádne, ja som si nikdy neželala smrť svojho otca. Ani podvedome. A to pritom detko má peňazí odložených dosť. Fakt? To som nevedel. Tak on sa tým nechváli, ale určite má aspoň 100 tisíc. 100 tisíc? Možno aj viac. Koľko rokov má tvoj otec? 78. A na čo zomrel tvoj detko? Na infarkt. Koľko má rokov? 79. Prečo? Nič, len tak, zo záujmu. Čo je? Vidíš, čo chcem povedať?